Ako isto viete, došlo v podstate k zmene trenera. Pre nás bolo veľmi dôležité to mužstvo, hlavne po tej psychickej stránke, dať dokopy a jednoducho, že si chlapci musia veriť, že odohrali veľmi dobré zápasy a stále si myslím, že najviac nás postihla tá prehra doma s Michalovcami hneď ten prvý zápas. Lebo tam psychicky jednoducho to nikto nečakal, hoci ja som na to upozoril, viem, že dobrý manča posilnený, hej, Michalovce. Takže odtedy potom prišli ťažké zápasy a sa veľmi ťažko dostávali chlapci potom, hlavne po tej psychickej, tá herná stránka išla dole. Tento zápas, ja si myslím, že bojovnosť bola celkom slušná z našej stránky. Ide o to, aby sme sa my chytili u takých superov, ako bude Bardejov, ako bude v Topolčanoch, doma EŠKB Bratislava, lebo tam ešte ten reglement súťaže je taký, že teraz vlastne bude sa to rozdeliť po tejto základnej časti a stále je ešte hrať o štvrťfinále aj do play-off, keď sa to dobre. Len musíme proste formu trošku načasovať inom stave, ako bola teraz tento rok.